Poďme, poďme, užite si to. Rozložte si si, idete hodinu. Takže je práva. Pomaly bežte, stiahnite sa do toho vnútra. Marika, do vnútra, bez do hlava. Sú tu ľudia, ktorí chcú robiť nejaký zákon, ale niečo podobné. Perfektne vám to ide, ste makači. Ríško, poďme, poďme, Ricarde. Máme za sebou 21 minút. Blížime sa do... Zrazte sa. Keď sa vám hlava nekrútila, tak dáme pol na pol. Vonkajší okruh. No tak na konci bude nula. Takže sme v polovici. A ideme na to! 4, 3, 2, 1, stop! Boli ste vynikajúci, ďakujeme veľmi pekne! Úžasné! Dobre, takže ideme na vyhlásenie prvé tri ženy. Na treťom mieste s rovnakým počtom kôl 51 sa umiestnili dve baby. Ingrid Garajová a Aťka Vyletelová. Gratulujeme. Zostávame tu medailu. Aj diplom. Takže na druhom mieste Zuzka Králiková, počet kôl 56. Gratulujeme, prvé miesto, Matko. Adriana Jedináková, počet kôl 59. Dobre, takže to dáme do jeho CD, alebo mám iné, že sa skupujem. Gratulujeme. Nevadí, poďte, poďte, poďte. Poďte, máte poďak. Poďte sa, poď postaviť. Poďte sa, poď postaviť. Ja som aj skoženul. Vo vedre sa. Počkajte,
troška prišmaví, dáme ešte prvnú spoločnú pochod. Takže, páni, muži, tretie miesto početkom 70, druhý hovči. Prejdeme na druhé miesto. Máme prevádzanie situáciu rovnaký počet hlav, chalance a hodby na umiestnení. Takže druhé miesto a vlastne na hlavne prvé považujem byť počet po 80. A samozrejme prvé miesto, Miško Králik, 80. Thank you.
Ďakujem.